Sem nám asi nikto nepríde. Ha? Ja to potom ju. Zoberme vrtuľníko, poďme na tú korunku, je tam sám. Tak poďme. Dojde. No, tak ja som pilot. My sa zabijeme po ceste. Lebo sú tu dve korunky. I can fly it. Na tú pravú. I'll ride. Pusím tam vrtuľník. Just closing in. The enemy lost track of the site. Dobre, poď na druhu. Nemal ničku dať. A tu... Modré. Vysk... Chud. Poď, vyprať. Ja to nevidím.